predseda Košického samosprávneho kraja, vážení páni starostovia, vzácni hostia, bratia a sestry v Pánovi Ježišovi Kristovi. Srdečne vás vítam v evanjelickom gotickom chráme Božom v Štítniku. História nášho malebného chrámu siaha až do 13. storočia, preto sme poctení, že práve u nás sa môže dnes večer konať jeden z koncertov prvého ročníka hudobného festivalu Pro Musica Nostra. Božie slovo nás skrze žalmistu učí dobrorečiť a ďakovať Pánu Bohu, Hospodinovi za všetko, čo máme, a nemáme zabúdať na žiadne jeho dobrodenia. Preto aj dnes chceme ďakovať všetkým, vďaka ktorým sa tento festival mohol uskutočniť, a zároveň chcem medzi nami srdečne privítať podpredsedu samosprávneho kraja, pána Daniela Rusnaka s manželkou, pretože celý festival sa koná pod záštitou Košického samosprávneho kraja. Dnes večer vystúpi kolegium Wartburg pod vedením umeleckého vedúceho pána Jana Krigovského, a ja vám všetkým prajem bohatý duchovný, ale aj umelecký zážitok. Dobrý večer, dámy, vážni páni. Dovolte mi teda, aby som vás aj ja v mene svojom, ale v mene predsedu Košického samosprávneho kraja, pána Rastislava Trnku, privítal na tomto koncerte, ktorý je jedným zo šiestich koncertov, ktoré sa odohrávajú v úžasných priestoroch, sakrálnych priestoroch Gemera. Spojenie hudby a práve sakrálneho priestoru je akýmsi prirodzeným. Je prirodzeným a historicky nám daným a vlastným. Ja ďakujem organizátorom, že tento festival, ktorého premiéru letočník práve zažívame, zrealizovali, a že ho spojili aj s niečím, čo doteraz nebolo zvykom a čo možno prebudí novú tradíciu, to je spojilo s turizmom a turistikou, ale respektíve putovaním. A to putovaním za krásou architektúrou, za krásou historických sakrálnych objektov, ale aj za krásnou hudbou. Za to patrí teda organizátorom vďaka, a Košický samosprávny kraj práve takéto podujatia podporuje a bude podporovať aj rekonštrukciu týchto sakrálnych objektov, ktoré sa v našom kraji nachádzajú a ktoré v oblasti Kemera sú aj na území Banskobystrického kraja. V tejto oblasti práve úzko spolupracujeme. No, dosť bolo reči z mojej strany, dámy a páni, ja vám prajem všetkým príjemný kultúrny zážitok, ktorý sme si užili dnes v týchto nádherných priestoroch Štítnického kostola. Pekný zážitok.
dámy a páni, som rád, že ste prišli na tento koncert. Nie len preto, že budete počuť hudbu kolegia Warburg. Nie Warburg. Warburg existuje takisto vrch v Nemecku, kde je krásny, nádherný kostol aj s hradom. Tam už som hral, je to nádherná oblasť toto. My vlastne Warburg znamená senec. V nemčine senec, takže je to ansambel, ktorý pochádza zo Senca. V tomto združení, občanskom združení, alebo ansambly sa združujú slovenskí hudobníci, speváci, tanečníci a takisto umelci zo zahraničia. Dnešný večer sú tu moji priatelia, s ktorými tak viac menej častejšie hrávam, alebo niektorých som spoznal aj o tomto projekte ako nových, ako napríklad Marek Kuba, tento vysoký chlapec pekný vzadu, ten bude hrať dneska na Teorbe. Marek Čermák pred ním je môj dobrý priateľ, organista, obidvaja sú z Čiech. A Katka Kurucová, vynikajúca speváčka, ktorá všade, kde vstupí, vyhráva súťaže. Takže máte sa na čo tešiť. Predvediem vám teraz skladbu od Contiho, ktorého máte v programe. Máte programy? Alebo nemáte? Dobre, takže budem sem tam niečo hovoriť, pretože máme aj takú novinku. Vlastne máme dve dievčatá namiesto jednej. Husli sa zmocnila na poslednú chvíľu, pretože v tejto čase turbulentnej aj náš huslista Daniel Rumler je vyťažený, pretože hrá aj Slovenskej filharmónii a musí tam, to jeho priorita. Tak sme angažovali Euku Telepčakovú, ktorá vlastne sa zmocní huslového parku na tomto koncerte. Takže prajem vám príjemné počúvanie. Som rád aj ja sám, že som v tomto objekte a verím, že slova sa asi dodržia, ktoré tu ste spomínali, že to budete reštaurovať, aj keď sa obávam toho, že niekedy tá rekonštrukcia možno je na škodu tomu objektu, pretože takúto históriu sa nadýchnuť som nezažil ešte nikde vo svete. Naozaj, to je úžasné, my tu už sme pomaly 2 dní a nevieme sa nadýchnuť tohto úžasného prostredia a chceme si to takto zapamätať, ako to je, tu je, pretože 500 rokov na nás tu padá, ale je to príjemné. Takže aj veľmi dobre sa tu hrá, toto kostel, takže ďakujeme za prijatie pani farárke, ktorá nás včera o polnoci tu pomaly prijala. Takže príjemné počúvanie vám prajeme a vidíme sa na konci koncertu. Ešte presto všetko by som povedal, že aká je vlastne ideá tohto koncertu. Názov koncertu, myslím, že má Violone 1500, čiže môj nástroj je starší ako tento kostol, ktorý tu máte pred sebou. Takže kvôli tomu sme to nazvali 1500 a predstavte si situáciu, že cestujeme spolu po celej Európe a ja ako violonista hráš na tomto nástroje, pretože tento nástroj sa volá Violone, je to vlastne predchodca kontrabasu violončela. Stretávam akoby v Európe vynikajúcich hudobníkov a spevákov cestou a s každým si chcem zamuzicírovať. Takže takáto je ideá cestovať aj storočiami. Hráme hudbu od roku 1500 až po súčasnosť. I na konci budete počuť aj nášho výborného skladateľa Vítezslava Kubičku o piesne, ktoré skomponoval na moje básne. Takže je to vlastne takisto prierez 5 storočiami. Thank you.
Vlastne tu sú také afekty skryté, melódia, utrpenie, bolesť, smutná harmónia. A ja keď som hral také škaredé tóny, to boli vlastne tie šípy, ktoré do neho strieľali. Takže nejaké, aby ste trošku mali zážitok z toho barokového afektu. Teraz by sme prešli do hudby, ktorá je vlastne najstaršia z našho repertoáru dnešného, ktorá pochádza z roku okolo 1510-1515. Zahráme vám tri časti zo suity, akoby sú to vlastne tance z holandského nizozemského prostredia. Bude to Alemanda, tanec srdc a pavana, akoby smutočný pochod. Thank you.
Georg Speer. Je to politológ, polyhistor, skladateľ, muzikológ. Vďaka nemu môžeme čítať, tí čo vedia aj v nemčine, ale už aj do slovenčiny sú preložené nádherné príhody celého Slovenska. Naozaj veľmi vtipné a humorné. Nájdete si to meno na internete a budú vám slzy tiesť z očí naozaj prúdom. Že bol to vtipný človek a tento nám zanechal aj takú jednu obrovskú vec, ktorá sa volá Turkische Eulenspiegel. Akoby sranda alebo humor, výsmech Turkov, ktorí okupovali Slovensko v tej dobe. Je to veľké dielo, 4-hodinové, ktoré hovorí o vtedejšej dobe a tam je naozaj veľký for, ako pristupovali vtedajší Slováci alebo naše národy k Turkom a v celej tej situácii. Čiže je to humorné, nie je to tragicky podané, je to humorné, tragicky, áno, môžem to tak povedať. Nájdete takisto toto dielo už nahraté. Je to bohužiaľ v nemčine. A veľkú zásluhu tento človek má aj v tom, ako keď poznáte meno Béla Bartók, ktorý chodil na začiatku 20. storočia s Kodajom, chodili po Slovensku a zbierali všetky dediny a mestečka, prešli a zbierali nápevy, básne, piesne, balady. A napríklad hudobné centrum vydalo, myslím, že minulý rok alebo predminulý rok, veľkú zbierku, ktorá vlastne mala byť vydaná pred 100 rokmi. Vtedajší Slováci nepristúpili k tomu. Ale tento Daniel Speer, sa vrátim k nemu, je takisto zaslúžny v tom, že nielen, že to zachytil vtedajšie tance alebo aj nápevy, ale ich aj znotoval a zaranžoval pre rôzne sláčikové, dýchové obsadenia. My sa teraz dostávame k jeho komornej hre. Zahráme vám sonátu pre dva basové nástroje. Nakoľko v našej kapele sme vlastne akoby traja baso kontinuo hráči, čiže doprovodné nástroje. Mali by sme mať dva takéto nástroje, nemáme. Takže Marek bude hrať prvý hlas. Je to prvý hlas a ja budem hrať druhý hlas basový. A Marek nás vlastne na orgáne doprevádza. Takže číslo, sonáta číslo 1. Thank you.
skladbu, ktorú ste počúvali pre solo violóne, vlastne pochádza zo zbierky, violončelovej zbierky od Gabrieliho, ktorý pravdepodobne nebol len violončelista, akoby, ktorý sa považuje za takého priekopníka violončela, ale aj violonista, pretože z tohto nástroja sa vyvinula nástroj violončelo. Rozdiel medzi violončelom a violónom je jedine v počte strún a výška zostáva. Takisto v jeho kompozícii sa nachádza aj toto lanie, ktoré vlastne ja produkujem. Taliansky violón tohto druhu mal 5 strún a toto je nástroj, ktorý vlastne spĺňa požiadavky pre rakúsku hudbu barokového raného obdobia. Teraz sa trošku prevezieme o pár rokov dopredu, ideme už akoby do 17. storočia, pomaly 18. storočia. Zahráme vám áriu, ktorá je jedna z árií krásnej kantáty od Handla, Delirio Amoroso. Thank you.
teraz sa vlastne dostaneme do obdobia, kedy vlastne violón, tento nástroj, môžeme tak povedať, že patrí do zabudnutia v 19. storočí. A jeho renesancia je teraz koncom 20. storočia, začiatkom 20. storočia extrémne populárna. Dostáva sa na správne miesta tam, kde patrí. To znamená, že častokrát sú obsadzované telesa alebo komorné obsadenia, kde violončelo stále zohráva tú hlavnú úlohu, tak ako ho poznáme, klasické obsadenie v komornom orchestri, kontrabas, violončelo, viola, husle. Tento nástroj, ale bohužiaľ, alebo chvála Bohu, sa znova akoby narodil a narodili sa pre neho aj hráči, kontrabasisti, ktorí strašne radi hrajú na ňom, pretože tento nástroj patrí do komornej hudby, ako sú tieto sonáty, ako ste počuli aj túto sonátu. A ja mám priateľa, ktorý vlastne je profesor na škole Cantorum Basilei, učí improvizáciu a kompozíciu, volá sa Dick Berner a ja som bol s ním na jednom turné a hovorím, že tak Dirk, napíš niečo, prosím ťa, pre tento nástroj, poznáš ho? No, ešte som to tak nepočul, takže na budúce ti donesem ten nástroj a budeme diskutovať o tom, čo sa dá na ňom alebo nedá, pretože veľa solových záležitostí pre tento nástroj z obdobia baroka renesancie neexistuje. Bol to vlastne doprovodný nástroj, veľmi obľúbený, ale bohužiaľ veľmi málo literatúry existuje. Takže ja som ho oslovil a bolo dátum mojich narodenín a deň mojich narodenín prišla táto sonáta. Tak preto sme ju spoločne nazvali, že narodeninová sonáta C-moll. Nie je to veselá tónina, ale je to taká tónina, ktorá má v sebe aj ukrytú aj nádej. Takže je to trošku taká rozsiahlejšia klasická baroka, akoby baroková sonáta, podobná štýlu Johanna Sebastiana Bacha. Takže má 4 časti, je to trošku také väčšie dielko. Takže vám to teraz zahrám. Thank you.
cyklu od Vyťazoslava Kubičku zaznejú tri piesne dneska večera. Cieľu nevedie vždy najľahšia cesta. Druhá piesň, Pane, prečo mi kážeš milovať? A tretia, usiluj sa prejsť tesnou bránou. Thank you.
ešte posledné číslo. Už som tohto pána, ktorý sa tu schovával za tým pozitívom. Ale je negatívny, nebojte sa. V poriadku, ale on je aj fantastický muzikolog. A dielo, ktoré teraz predvedieme, predstaví Marek Červo. Tři krásny večer, budu sa vás pozdraviť. Jako člověk, který se zabývá moravskou, slovenskou a rakouskou hudbou a vlastně odkrývám památky druhé poloviny 18. století s tím, že vlastně poté, co je objevím v archivu, vydám tiskem, provedu je na dobové nástroje. Josef Kušmán pocházel ze Slezska, měl vazby na vlastně známe v té době skladatele, osobně se znal také se slovenským kapelníkem působícím v Bratislavě Antonem Cimrmanem a byli to vlastně současníci a byli to vlastně oba přátelé a známí Karla Dieterse von Dietersdorf, známého skladatele. Tento skladatel psal vynikající vlastně světovou, v té době velmi uznávanou hudbu všech možných žánrů, od komorních věcí přes symfonie velké, velké koncerty pro různé nástroje a taky mše, protože byl vlastně na posledním místě jako kapelník v olomoucké katedrále. Jako skladatel vlastně taky slezského hejtmana v Opavě ještě psal spoustu různých věcí pro kostelní vlastně využití a taky vlastně v rámci komorního muzicírování při mši i vlastně v zázemí. Psal pro kláštery a jednu ze skladeb právě, kterou si obsali ve zdejším v klášteře v Ilavě, tak vlastně budeme dnes provádět. Je to taková komorní vlastně, je to komorní Ave Maria adventní, které napsal vlastně pro zde nástroje, co vidíte, a pro samozřejmě bravurní